V ruskom meste Irkutsk začali v nedeľu 1. marca majstrovstvá sveta v bandy hokeji. Zúčastnilo sa ich 10 mužstiev, medzi inými aj Slovensko. Kvôli technickým a finančným problémom a preventívnym opatreniam proti koronavírusovej infekcii sa účasti vzdali 3 mužstvá. Všetky zápasy odohrali bandy hokejisti na vonkajších ľadových plochách pri priemernej dennej teplote do minus 7 stupňov Celzia. 10 tímov v kategórii B rozdelili organizátori na 2 skupiny. V skupine A boli Holandsko, Maďarsko, Česko, Ukrajina a Švajčiarsko a v skupine B Japonsko, Lotyšsko, Mongolsko, Slovensko a Somálsko. Všetky mužstvá sa stretli v skupinách na jednokolovom turnaji systémom každý s každým. Do play-off postúpili 4 družstvá. Po tom, čo v semifinále Slovensko prehralo s Maďarskom 5-0 a hrali v piatok 6. marca v posledný deň majstrovstiev sveta, Slováci o 3. miesto s Mongolskom. Slovenskí bandy hokejisti napokon porazili Mongolsko 3-2. Ide o historicky najúspešnejšie umiestnenie slovenských bandy hokejistov. Bronzová medaila z majstrovstiev sveta v bandy hokeji patrí aj Senici. V slovenskom reprezentačnom družstve bolo 6 hráčov z klubu Rytieri bandy Senica. Richard Čaládi, Kristian Lukšo, Andrej a Branislav Volkovci, predseda Slovenskej asociácie bandy Lukáš Vepi a podpredseda Slovenskej asociácie bandy Ľudovít Vepi.